하나 마미슈쿠. 봐봐. 마치쿠 치죠? 마미슈쿠. 봐봐. 미스 좀 봐봐 마미슈쿠. 왜 저기 또 니스네고. 야. 아, 그래지 또. 너. 어제 무서워 무시해 소리 좀 보여다 좀 두배 호. 그래도제 자부드라 스파니 하스누 아 호이에 람파. 아, 디미시 쉐스 게티 람파 니에 호이 람파. Že na tom tak strašné, že svieti lampa. No tak, dobre, no tak keď som odchádzal, už svietila aj záclon, aj kúsok skrine. Máte tu nejaké tie batikárky? Lebo, mami, nebo zavolať hasičom, nie? Lebo že nechám ho hudáka tu a hovorím mu byť? No. Nie? No dobre, tak ja zavolám hasičom, počká, nemám telefón, nevadí. Ako je, bože. Zavolali hasičom. No a kde bývaš, Mimko? No už asi nikto. Ja nezdržujem, ale vykúmi to telefónne číslo. Ampuláš ty! Čo, Ampová? Nie Ampová, Ampová! Počkaj, som bola vina, hej, takže... Prvé písmo je R, alebo L? Dobre, takže L ako lata, takže predsa lampová. Nie! L ako lata! Ako, akože pomoc! Aha, dobre, nebo Mirko, už je pomoc na blízku, už sa na to pracuje, takže Lampová 4, pomôci nám ste, upokoj sa a prosím, ja, porozprávaj nám. Ako Lata, porozprávaj, čo si chcem? No, že mi povedz, ako sa na škole, už škole, bože, dobre, tak hádam tu zásia. No a ja sme, dostal som pečku z tých dátum. Mali sme napísať vetu, v ktorej budú slova rie a ríci. No. A ty si určite všade napísal zle I, že? Ja nie, ja som odpisoval od Jožka, od suseda, on je zo Záhoja. A čo? Tak znamená, že mama rie a otec ríci takto. No, tak si vyberal zemepis, petovka, no, učiteľka ma vyvolala, aby som ukázal, kde je Imauská sobota. A, našiel si ju? Nie, to som hľadal v kalendári. No, ale počúvaj, taký nechal aj sranda, učiteľka, čo dneska zadrela, počúvaj, že povedala, že aj z matematiky 80% na striede prepadne. No, a čo je na tom ako smiešne? Čo, toľko na striede ani není. No, počúva, boli sme na výkonnom koncerte a učiteľka mi dala facku. Bože, čo si vyvedal? Ale tak sedela vedo mnou a cez prestávku sa postavila a šaty mala zalezané v zadku. Tak som ich vyťahol. A za to si dostal ako facku? No, tak áno, to bolo cez prestávku. A po predstavení sa zasa postavila a zase mala sukňu zaseknutú v zadku. Tak jej ju spolužiak Miško vyťahol. To, a ty dostal facku? Nie, ja som dostal zase facku. Počkaj, ja tomu nejak nerozumiem. No tak lebo som vedel, že to nemá rada, tak som jej ju zastrčil nazad. Dobre, Miško, dobre. Ale ja verím, že si určite vykonal nejaký dobrý skutok za posledné obdobie. Áno, bol som u babky, čo ja. No a čo babka? A keď som odchádzal, bola veľmi šťastná. Si ju poriadne vytrápil. A ja nie. Chcete. Babka sa vytlápila poriadne. No a čo sa stalo? Joj, počúvaj, ma Dominika čaká, to je bolesť, keď ti idú zuby. Počkaj, ale to už muselo byť dávno, nie? Ale čo dávno? Včera to bolo, ti hovorím. Ale Mirko, tak Adam nie chceš potiešie babičke raz, keď včera zuby. Ale nie, ona večer behala za botézu. A nehovor mi, že nie. Aj nie, ja som len povedal takú básničku, som jej povedal. No, ako povedz. No. Babka beží pred bulldogom, pred sebou má veľký plot. Všetko točím bystrým okom a pusem to do smiechu. No. Ja sa nedivím, že babičke vypadli zuby. A čo? Ako čo si myslíš, že sa zlákla? Vôbec nie. Tak sa lehotá, že jej plaskla podprsenka. A čo potom ako? No však jej vyletelo prso, to už raz 8, ktorý pehľa za tie zuby. Dobre, ako sa má dietko? Čo robí taký? Titko spí a mince. Aha, takže len numizmá. Nie, bezdomovec. Lúžka, dám ti háda.
Dobre. To je tak sa posmrti ešte 500 krát otočí. No, tak to naozaj neviem. Grillované kuá. Dobre, tak nám povedz teda, ako sa ti páčilo tej babky, hej? No, páčilo sa mi, lebo u babky nie je voda. Rozumieš, no, lebo minulé doma som si musel umývať krk, lebo mala prísť teta Klára. No, tak to bolo fakt strašné. No, lebo teta Klára neprišla, tak som chodil celý týždeň s umytým krkom ako debil. Počkaj, chceš tu piť? No, ani no, nie, ale tak ako ďakujem, no. No, aj si tu piť. Bude ti? Dobrý, no. Dobrý, no vidíš, a ten môj sprostý pes hovitlu. Tak, Mirko, povedáte k tej babičke, počkaj, tak som sa stratila. Povej babičke, dajte sa. Čo máš ešte nové povedzi? Kto? Babička, nie ja, babička. Babička, čítaj, čo som tu má. Nie, babička, babička. Leti očník, poď sem mnou. Poď, artikuluj. No, čo mi hovorí ten pravý? Artikuluj. No. No tak čo je tvoja babička? Čo má nové ešte? No čo má nové? Má kukavičky, zajace, ale mne sa najviac páči dve nové chuvy. Počkaj, babka má doma ako... To? No, kuj! Čo je na to? Ja neviem, aj s nimi nejako niečo robí, alebo... Ja som ich naháňal po záhade! Aha! A aj si sa s nimi ako rozprával, Mirko? Ale Dominika, však to sú také slepice! A tvoj detko ako... No, ten chodí za nimi každé ráno! A čo tam ako s nimi robí? No čo, píde, vyber vajcia! Povedala mi, že keď budem poslúchať, že ma zoberie do sebou. No, tak ešte mi to radšej už nič nehovor. Dobre, s babkou si sa po prázdninách rozlúčili, že si zase do školy, tak radšej po tej škole prosím ťa. No, na oslúčku zabil kde do jednu tú kú a uloveme polievku. Dobre, akú polievku pre Boha? No kúaciu peca! Bože, že akú inú z kúji? Mirko, ty si ma úplne poplietol, veď sa nehovorí tá kúra, ale fokúra. Nech hovorí tá kúra. Kua, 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 jasno, tak hovorím, medzeda, medzeda, kua, kua, nie, no, no. Dobre, prosím ťa, to je jedno, ale to je naše dôvod, tak sa ti dajte. Zase môže tá škola, Peťku, aj z matiky som dostal. Čo si zase nevedel, prosím ťa? A kúlo, ľudia nám dali, že z mesta, to je od mesta bez ďalené 150 km, ide auto rýchlosťou 150 km, auto, tiehne auto, mesta bez zase rýchlosťou 120 km. A mal som povedať, že kde sa tí vodiči stretnú. No, a čo si povedal? Na dopadnom inšpektoráte. Tak dáš ma aj na matematiku, lebo aj povedz mi niečo, ja neviem, určite mi dobre, že mám zo slovenčiny, lebo by ti pomôcť. No, zo slovenčiny ešte ako takto, že to poviem, počúva, ale z matiky mám školský rekord! Ježišmarja, aký rekord? 22 petvojiek z jedného petmetizóra. Ty máš z matiky 22 petvojiek, už by sa ti ako podarilo. Áno, 10 som dostal v prvom poloku a 9 v druhom. A čo hodíš, ja bože, on je tato, tu je už zadávate, neviem. Oje, lampa doma, otec sem ma zbil zase. Dobre, ja sa niečo viem. No, jasne, no ale neboj s nám kam. Počkaj, išli sme sockom po ulici a ja som pozdravil jedného uja z ministerstva životného prostredia. Počkaj, to si ako vedel, že ten pán je z ministerstva životného prostredia? No aj on k nám ráno chodí, keď otec nie je doma a pýta, že teraz ty mami, že či je čistý vzduch. A kvôli tej matiky ťa nezbyl, hej? A nie, tešil sa, teší, keď mám pečky, lebo ja musím kúpovať nové učebnice na rok! Počúva, no. A učka ináč sa trochu bojí, lebo vy moje spýtala žiadku knižku, tak som jej povedal, pani čelka, nechcem vás strašiť, ale včera co povedal, že ešte jedna pečka a niekto dostane po papuli. Wow, to ako to tam mohlo? No, Lučka zorganizovala stretnutie pre úzky okruh rodičov.
Čo je aký úzky okruh rodičov? No vlastne Lučka a otec iba, no. Aha, a o čom sa rozprávali? No tak napríklad, že som prišiel do školy so špinavými rukami, no a tak ma musela poslať domov. Tak to je veľmi správne. No hej, ale na druhý deň prišiel do triedy všetci so špinavými rukami. Víš, ty si riadne fejškú, Zbírko. Čo ja? Učiteľka tam chudí myša finty šeliaké. Napríklad na minule povedala, že každý pondelok nám dá otázku. A kto ňu správne odpovie, môže byť celý týždeň doma. No, tak pondelok prišla a hovorila, no, koľko je na Sahare piesku? Tak tá s vami ale pekne vypiekla. No, ani nie. Na ďalší pondelok bola do triedy pri svojom stole a skríkla, kto sem položil tú skapatú myš? Ja som sa postavil som a povedal som, pani učiteľka, ja dojde ne o týždeň. Ďakujem. Čo ja viem, bože, tá fyzika napríklad, tiež petovka, učiteľka sa pýtala, že pomocou vody ako sa dá vyrobiť svetlo. No, to si ako čo na to povedal? Čo by povedal, nech si káva okna umie. Dobre, dobre. Skúsme ísť ďalej, hej, na nejaké ako iné predmety. Čo iné predmety? No tak ten zemepis som hovoril, nie, s tou Saharou zase začala. To aj aby sme povedali nejaký dôkaz, že na území Sahary bolo kedysi moje. No a to som náhodou vedel. Tak počkaj, aby si mala to ako dôkaz? No však jasné, a aby nosia uteráky tu teraz na hlave. Počúvaj, ale ešte na tom zemepise, hej, no. Učiteľka vyšvádia, susena môjho vyvolala, aby ukázal na mape, kde je Amerika. No, víš, má to taký bifloš, to hneď našiel, hej. A potom Kučka mi volá, ja ahoj, no a kto objavil Ameriku, Milko? No? Čak, ale to by si mal vedieť, nie? No, však byš vádil, nie? Tu a zaspäťka, no. Nemáš si viaje tu na sio. Dávaj, tam vzadu. Počkaj, Mirko, ale hľadom nejdeš švajčiť, čak, koľko máš rokov? Čo? Koľko mám rokov, no? No, prečo by nie? Tak si dieťa, nie? Tak. Aj čo, prosím ťa, čo? Ty myslíš, že už mám sexuálnu skúsenosť? A skýt nebola. Si nepamätám, som bol žratý. Počkaj, mali ste škole vôbec ako nejakú sexuálnu výchovu? Mali sme, došiel kňaz najprv, ten nám povedal, prečo to nemáme robiť. Potom došiel doktor, ten nám to povedal, kedy to nemáme robiť. Potom prišiel riaditeľ a povedal, kde to nemáme robiť. Čo by si si tak na záver želal? Aby bol Paríž hlavným mestom Talianska. No dobré, a to už ako prečo? Lebo som to napísal do písomky. No a otecko, napríklad, nespa. Ale však ten je zás opitý, prosím ťa pekne chud. No, keď som šiel sem, stál, kúpeľ mňa hojil zrkadlo. Tak mamička. A mamička však tá tu nie ide v bale. Bože, honi povedala, že ide zase, oslavuje tu. A čo, narodiny? Nie, dostala balík, na ktorý dlho čakala. Aký balík? Neviem, celý týždeň behala nervózna, že ešte to nedostala až dnes ráno. Dobre, Mirko, tak ja naozaj dúfam, že tí hasiči dorazili už aj k vám a asi by si mal ako ísť, lebo... No puža, pôjde muž, áno, ale raz tu nám už hojelo, do klika hojelo a ja som skákal z tvojho poschodňa do tej plachty, do takej tu nafukovačky veľkej, no? Ako som myslela, ja to sa... To bolo perfektná kôr, že mám zbil, mám tak vyfackal ten hasič, svinia. Tak ale toto je vrchol, Mirko. Vieš, tam vyhasil facka nevinné deti. No hej, a na druhej strane skákal som už 6 krát. No, dobre, Mirko, no, tak nepotrebuje s ničím pomôcť, tak... No tak, dobre, môžeš a už pôjde, no, máme napísať zajtra úlohu na slovo zázrak. Áno, tak už máme napísať pácu slovo. No. Tak, neviem, čo by som ti poradila. Napríklad, keď pádeš dvojposchodový, no, no. Človek, ktorý býva na prízemí, sa vyhrábe s druhým bez zranenia, tak to je ako čo? To je, musím byť náhodné. Dobre, ale to keď sa mu to stane ako druhý rád a jemu sa zase nič nestane. Ja to mám kúba šťastie! Dobre, ale keď sa to zopakuje celé tretíkrát,
No, tak to myslím, že už ste dva písne na rozvýchu. No my počúvaj ma, ale s Matiky som sa trochu zlepšil, áno. Posledný, že pred pár dňami povedal Matika, že bude skúšať iba tých, čo sa prihlásia. A nikto sa neprihlásil. Tak povedal, že každému, kto sa prihlásil odpovedať, dá na Vianoce o stupne lepšiu známku, ktorú si zaslúžil. Tak som sa prihlásil a hovorím, rovno mi napíšeš dvojku. Mirko, mal by sa nám čo správať. V živote tu ľudia, ktorí sa slušne správali, dočaľku ďalej. No to máš pravdu, môj otecko je toho dôkazom. No, sa slušne správal, skôr ho pustili. No. Dobre, Marko, ako to ako znášal? Á, trocha tam zoslabol, no. A on sa z toho dostáva, ja už zmlátil, na mamu si zatiaľ netúfa. Tak Mirko, radšej to už nechajme tak. No. Ja som sa vytrhnul, čo? Že ty máš bráčka. Áno, áno, a keď sme boli v Marii, ja som furt plakal, sa furt smial. Aha, to prečo? No, lebo sme bývali u babky a tá vždy ho kúpala dvakrát mňa a jeho nie nás. No, tak asi to nechalo aj následky. No, nechalo to následky. Lebo ja som počula, Mirko, že sa zvykneš niekedy pocitnúť. Ó, niekedy. Skočí. Taký si mám hrozné, takýto paslík. A pýta sa, Mirko, čítal si? A ja poviem, nie. A to paslík zatiaľ kýča, tak číkaj, Mirko, číkaj. Tak sa z nich počíkám. Ešte ti poradím, Mirko. Však má jakýši prieknutý paslík. Povedz mu, že si už cikal. A to som už skúšal. No, a čo? Čo povedal? Že tak kakaj, Mirko. No ale pozri sa, my tu máme dnes taký kvíz. Áno, áno. A ty môžeš niečo vyhrať, keď správne odpovieš na otázku. Áno, čo to je? Tak, sústreď sa a povedz, čo nám dáva hus. Neviem. Neviem, ja ti trošku pomôžem, hej? Povedz, čo má tvoja mamička pod hlavou, keď spí? Fašu. Dobre, tak čo máš pod hlavou ty, keď spíš? Ja? No. Je otec. Tak otec. No otec, čo má dole, bo otec. Skôl! Dobre, tak čo máš ty pod hlavou, keď spíš? Mankus! No, a čo je vo mankuši? Berie! No, vidíš, takže čo nám dáva hus? Už viem, škválky! Dobre, necháme to tak, nevyhrávaš nič, Mirko. Á, to nevadí, čo? Ja, my už nič nepotrebujeme. My už máme doma všetko. Dobre? Mm-hmm. No tak. Ja si myslím, že každému niečo chýba. Nám nič nechýba, máme doma všetko, už Dominika. Jo? Lebo otec prišiel v noci domov ožratý, vykrcal sa do skrine a mama povedala, no už len toto nám chýbalo. Takú krátku to poznáte, to si zopakujeme len všetci šalalala, 3-4, šalalala, 3-4, vy! Teraz som dal dve, lebo aj mám. Aha, slovenky. Išiel čelík lesom, šalalala. Ohej strpským lesom, šalalala. Svetol tam čelíčku, šalalala. Pozvalil do píčku, pod so mnou čelíčka, splavím ti čelíčka, nebol z toho jeden, bolo ich až sedem,